pôvode Ježiša Krista. Čo vieme o pozemskom pôvode Ježiša Krista? Veľa toho nie je. O jeho učení a pôsobení sa nám dochovalo svedectvo jeho súčasníkov, učeníkov, apoštolov a v jednotlivých evanjeliách obsahujúce nový zákon. Jeho pôvod a výzor však evanjeliá neriešia. Z evanjelií je známy iba pôvod jeho pozemského otca Jozefa a čiastočne pôvod jeho matky Márie. Jozef je podľa biblického rodokmeňa potomkom Abraháma. Jeho rodokmeň siaha od Abraháma cez Izáka, Jakuba až po Jesa, ktorý bol otcom kráľa Dávida. Následne cez Dávidovho syna, kráľa Šalamúna, až po Jozefovho otca Jakuba. Spomína sa, že Jozef mal za manželku Máriu, matku Ježiša zvaného Krista. Ten bol počatý ešte pred ich manželstvom. Zaujímavé je aj to, že Jozef bol v tej dobe vdovec a mal 70 rokov. Podľa kresťanskej viery bol Ježiš počatý z Ducha Svätého skrze jeho matku, Máriu Pannu, bez pohlavného styku. Čiže jeho otec bol Boh. V tom prípade sa pôvod jeho pozemského otca nemusí brať do úvahy. Tam je z hľadiska jeho ľudského pôvodu, rodu, dôležitá jeho matka. Ani o jej pôvode sa toho veľa nevie. Vie sa len to, že Mária pochádzala z galilejského mesta Nazaret. Jej otec sa volal Jáchym a matka sa volala Anna, ktorá tiež pochádzala z potomstva kráľa Dávida. Takže vieme, že Mária bola Galilejčanka. Galilejci neboli Židia, Hebreji, v tom pravom slova zmysle. Galilejci neboli semického pôvodu a neboli tradiční judaisti. Podľa toho, čo sa vie o Galilei z dôb Ježiša Krista, to jest prvého storočia nášho letopočtu, je to, že Galilea nebola výlučne čisto židovská, judaistická oblasť. Svedčia o tom viaceré svedectvá, ako sa vtedajší jeruzalemskí Židia, judejci, vyjadrovali o Galilei. Judejskí Židia považovali Galileu za nekultúrnu, napolipohanskú oblasť. Hovorievalo sa aj o Ježišovom výraznom severskom prízvuku, ktorý bol v Jeruzaleme veľmi nápadný. Z najnovších zatiaľ neoficiálnych výskumov sa hovorí o keltskom, galskom pôvode Galilejcov. Napovedá nám o tom už samotný názov tohto národa, Gal, Galilejec. Gal je latinský výraz pre Kelta. Vieme o keltskom osídlení z tej doby na Peloponéskom polostrove, Grécku, Malej Ázii, Turecku, žil známy kmeň Galov, Galatov. Najjužnejšie potvrdené osídlenie Keltov je na základe archeologických a písomných prameňov doložené v Egypte a v Severnej Afrike. Preto je viac ako pravdepodobné, že aj kmeň Galilejcov bol judaizovaný národ Keltov, Galov. Zaujímavé určite je aj to, že sa Mária, Ježišova matka, práve v čase po narodení Ježiša Krista ukryla v Egypte, je možné, že práve u príbuzných Galov v tej oblasti. Čo z toho vyplýva? Je viac ako jasné,
že Galilea nebola oblasť obývaná Hebrejmi, ale iným národom, ktorý na tomto území nežil ešte dosť dlho na to, aby sa stal úplne judaistickým. Galilea bola úrodná zem, rozlohou bola veľká asi 150 km štvorcových. Hory boli porastené dubovými a borovicovými lesmi. Olivové háje sa striedali s lúkami a obrábanými poliami. Galilejci boli silný a statočný kmeň rolníkov a bojovníkov. Juda Gavlanický presvedčil galilejských horalov, že je dôležité uctievať iba jedného Boha. Nevieme, kedy sa toto galilejské obrátenie odohralo. Ale ani v časoch Ježiša Krista ešte neboli všetci obrátení. V tej dobe sa v celej oblasti Blízkeho východu, ktorý bol veľmi etnicky pestrý, na vzájomné dorozumievanie miesto jednotlivých materinských jazykov používala aramejština. Čiže staroaramejština. V tomto jazyku sa aj písalo. Preto sa dozvieme, aký bol Ježišov materinský jazyk. Rovnaký, aký jazyk sa v Galilei používal mimo úradov, to jest doma. Podľa viacerých tvrdení sa galilejčina podobala dnešnej keltskej velštine. Dalo by sa povedať, že mala s keltskými jazykmi rovnaký základ. Môžem to potvrdiť. Mám dobrého priateľa, kamaráta, má 63 rokov. Študoval, je to Angličan, študoval na Oxforde lingvistiku. Koncom 70. rokov dokonca pôsobil v Československu v Bratislave na Vysokej pedagogickej fakulte, kde Jana Amosa Komenského, kde vyučoval angličtinu. V súčasnosti sa hodne venuje štúdiu hebrejštiny, štúdiu aramejštiny. Samozrejme, že ovláda velštinu a potvrdil mi to. Sám som si to tiež všimol, žijem vo Velse, že velština sa mne ako lajkovi hodne podobá práve aramejštine, viď film Mela Gibsona Umučenie Krista, ktorý je práve v aramejštine. To je ďalšie potvrdzujúce tvrdenie. Vysvetľovalo by to mnoho. Galia, Galovia bolo latinské označenie pre Keltov ako takých. V tej dobe sa za najvýchodnejšie trvale žijúci Keltov považovali Galati, žijúci v strede dnešného Turecka. Dnes vieme, že Kelti prenikli aj do severnej Afriky. Preto nie je vylúčené, že menšie spoločenstvo Keltov, Galov, sa usadilo aj v severnej Palestíne, ktorá sa vtedy nazývala Galilea. Za túto teóriu sa prikláňa aj nápadne podobné pomenovanie tohto územia na latinské označenie Galov. Existuje ešte aj iná teória Antonína Horáka, ktorá sa dokonca prikláňa k slovanskému pôvodu Ježiša Krista. Keltský, slovanský alebo iný severský pôvod Ježiša Krista potvrdzuje aj jediná zachovaná písomná pamiatka z čias jeho pozemského života, ktorá opisuje jeho výzor. Bol to list Publiusa Lentulusa, veliteľa rímskych légií v Judsku, ktorý v Palestíne pôsobil práve v časoch záveru pozemského života a ukrižovania Ježiša Krista. Publius Lentulus napísal cisárovi Tiberiánovi do Ríma roku 32 nášho letopočtu túto správu. O tejto správe, o tomto liste som čítal na viacerých
historických miestach. Takisto ju potvrdzuje aj neskorší vlastne vnuk cisára Tiberia, Claudius, neskorší cisár a známy aj ako veľký historik, tak ju potvrdzuje. Buď pozdravený, cisár Tiberius, Publiusom Lentulom. Objavil sa tu človek, ktorý, ako sa zdá, je držiteľom mimoriadnej moci. Ľudia ho nazývajú veľkým prorokom. Jeho prívrženci ho považujú za syna Božieho a jeho meno je Ježiš Kristus. Každý deň môžeme o ňom počuť podivné veci. Raz kriesi mŕtvych, inokedy uzdravuje chorých a celý Jeruzalém ho obdivuje pre jeho neobyčajné učenie. Jeho výzor, velebná tvár, vyžaruje pôvab, takže všetkým, ktorí sa na neho pozerajú, preniká láska a zároveň bázeň. Je to človek vysokej postavy a každá časť jeho tela je veľmi súmerná. Zlaté vlasy mu hladko splývajú a pokrývajú hlavu až po uši a odtiaľ padajú mu okolo šie v malých lesklých vlnitých prameňoch a pôsobia zvláštnym vplyvom. Má čisté vysoké čelo. Pleť jeho tváre je mimoriadne jemná, biela a bledočervená. Má pekné ústa a nos. Fúzy a bradu má hustú a zlatej farby, tak ako vlasy. Hovorí sa, že jeho ružová tvár s bradou v strede rozdelenou je neporovnateľne krásna. A preto nie je možné sa mu dlho pozerať do tváre, pretože oslepuje oči. Svojimi rysmi, svetlomodrými očami a zlatými vlasmi sa podobá na svoju matku, ktorá je najkrajšia a najpôvabnejšia svojim zjavom, aký kedy bol v tomto kraji spozorovaný. Jeho reč je rozhodná, čistá, vážna a nie je možné ju napodobňovať. Je najčistejším výrazom, cnosti a pritom svedčí o takej múdrosti, že prekoná aj tých najväčších spisovateľov a vedcov. V kázniach je prísny, ale vo vyučovaní je nežný, láskyplný a neodolateľný. Chodí bosý a prostovlasý. Zďaleka sa mu posmievajú, ale v blízkosti sa trasú a sú bezmocní. Ešte nikto ho nevidel sa smiať, za to ho videli často plakať. Tí, s ktorými sa stýka, sú dobrí a zdraví. Pri tom všetkom ma zlí ľudia neustále obťažujú, aby som ho obžaloval, lebo jeho učenie podľa ich názoru škodí tvojmu veličenstvu, pretože hlása, že kráľ a podaný sú si pred Bohom rovní. Z tohto listu jasne vyplýva, že Ježiš Kristus nemal taký semický výzor, ako staroveký semický výzor opisujú rôzni antropológovia dnes, a preto nemohol byť Židom, semitom. Druhá možnosť je taká, ak vylúčime Kristov keltský alebo slovanský pôvod, že vtedajší Židia, Hebrejci, neboli semického, ale árijského, rozumej, indoevropského pôvodu. Paradox je aj v ďalšej závažnej skutočnosti, že dnešní Židia už vôbec nie sú semiti, ale turkickí Chazari, ktorí s tými biblickými Hebrejmi
nemajú vôbec nič spoločného. Preto je viac ako nemiestne, keď si dokonca niekto stotožňuje Ježiša Krista s dnešnými Židmi.